šampionátu už po tretíkrát po sebe. Aj na lavičkách Spojených štátov a Česka sme mohli sledovať reprízu v obsadení trénerských postov, tak ako bolo reprízou pražského šampionátu 2004, samotné štvrťfinále medzi oboma súpermi. Peter Leviolet a Vladimír Rúžička sa dobre pamätali na nervy drásajúci vzájomný súboj svojich zverencov rok predtým. Česi túžili po odvete, Američania zase mohli byť sebavedomejší. V 10. minúte otvoril skóre zápasu kapitán Američanov Modano, ktorý usmernil do Vokónovej siete prihrávku Hauera. Čechov trápila koncovka a hoci aj v druhej tretine začali aktívnejšie, opäť to boli oni, ktorí inkasovali. V 26. minúte zvýšil náskok amerického tímu Parrish. Bolo to v presilovej hre, keď do konca trestu Tomáša Kaberleho zostávalo 52 sekúnd. V poslednej tretine si však Česi zaslúžene naklonili hokejovú šťastinu na svoju stranu. Pri tradičnej poverčivosti hokejistov v tom azda zohrala úlohu aj epizóda s maskou brankára Di Pietra. Tu totiž na začiatku záverečnej tretiny trafil bombou obranca Schläger tak prudko, že ju poškodil. Americký gólman si musel narýchlo vypožičať masku od kolegu Conklina, mimochodom hrdinu amerického tímu z pražského štvrťfinále 2004. Možno sa to nepáčilo hokejovým bohom, ale najmä obrancovi Židlickému, ktorý konečne pretrhol českú smolu. Čechom sa začalo ľahšie dýchať a ešte dokázali svoj tlak vystupňovať. Američania sa síce ubránili oslabeniu, ale tesne po skončení súperovej presilovky sa zverencom Vladimíra Rúžičku podarilo vyrovnať. Gól dal opäť obranca Špaček, ktorému talentovaný Aleš Hemský ponúkol šancu priam na zlatom podnose. Do konca tretiny už gól nepadol, takisto ani v predĺžení, a tak sa pražský štvrťfinálový súboj oboch tímov z roku 2004 kopíroval ďalej. Znovu museli rozhodnúť samostatné nájazdy, ale potom sa už podobnosť oboch zápasov skončila. Hneď prvý nájazd premenil Ručinský a vtedy ešte sotva kto tušil, že to bude jediná úspešná strela zo všetkých 10 pokusov na oboch stranách. V poslednej sérii sa zo stredového kruhu vydal v českej bránke obranca Andy Roach, ktorý v Prahe rozhodol o postupe USA do semifinále. Tentoraz však neúspel. Česi vrátili Američanom požičané a zaslúžene bojovali.